ešte pred začiatkom videa, aby som bol strašne rád, keď pôjdete dole pod video a skladačíte tam čierne tlačítko odoberať a dáte like. Tak. Ideme toto preskúmať a keď bude taká akcia, tak sa vám ozvem. No ľudia, už bola taká akcia, teraz tu máme ďalších protivníkov. A inak keby niekto nepoznal hru Delta Force, tak to je hra o tom, kde musíte... Sú tu dva módy, ja hrám Operation. To je vlastne mód, v ktorom musíte plniť všelijaké úlohy na mape a potom vlastne sa máte na to obmedzený čas a musíte sa potom evakuovať napríklad pomocou lode alebo výťahu alebo čokoľvek iného. A vlastne musíte napríklad otvárať také truhly alebo skúmať také lokácie, hľadať alebo preskúmavať. Napríklad teraz túto musíme zapnúť raid a teraz toto musíme zabiť target. Niekde v tomto kruhu. Mi dali dobre. Dohyluj, poď. Tak vidíte vlastne, že sa musíte aj healovať, keď vás nahitujú. A vlastne takto môžete mať dve zbrane, sekundárnu a nožík. A vestu ja mám minútu, takže si toto zoberiem z tej bedne, čo z neho padlo, si môžem zobrať novú mestu. Takže pozrite, teraz sem dojdem. Ale si beriem novú vestu. A iba náboje pre istotu. A... Dobre, to je všetko. Vlastne teraz napríklad môžeme ísť otvoriť tento trezor. Čo je tuto vnútri. A vlastne to musíte počkať, lebo pôjdu na vás nájazdy. No presne tento akurát ne. A musíme teraz počkať, kým sa to zapne. Tak, teraz už sme dohekovali, ale budeme teda také úložisko, do ktorého to môžeme uložiť. Takže musíme to tu niekde nájsť. Kamika, tuto by to mohlo byť. Nič tu není. Tiež nič není. Tuto vonku ukážte. A tuto vnútri nebude nič. Nič tu není. Tak môžeme asi... Bude to niekde inde, ale asi sa už nevrátim, lebo za chvíľku už majú dojsť na vyzdvihnutie. A vlastne budeme utekať cez... mám pocit, že tento unikový východ. Takže si ho označím a vlastne... Potom budeme mať potom už ísť za chvíľku. Vlastne keby vás niekto za mnou, tak viem, že to musíme utiecť do pol hodiny, lebo po pol hodine sa odpáli táto priehrada a zaplaví toto celé, takže preto musíme vlastne odtiaľto odísť čo najrychlejšie a popri tom splniť také misie. Dobre, už sme vstúpili do budovy a ideme tu všelijak prečistík, takže trezor by sa mal nachádzať v tejto hornej časti. Niekde túto, toto sú záchody, že áno. Niekde v tejto časti, takže v tejto miestnosti dole, na balkóne. Aha, musíme to tu rýchlo naklikať.
Vík, ja som profi hacker, takže máme to urobené. Rýchlo to teraz pozbierame a toto všetko sa môže potom predať, takže trezor je otvorený a teraz takže tu nič není. Idem vlastne teraz otvoriť ďalší trezor, čo sa nachádza kúsok odtiaľto. V tejto miestnosti by mal byť, alebo pod? Ne, v tejto miestnosti je. Jedna. Potrebujeme zase SSD download. Hotovo, vybavené, pekné. Máme to. Tuto to vlastne môžete vidieť. A toto potom vlastne, keď budeme odchádzať, tak to si iba zoberú od nás. A to musíme preplaziť. A asi by som povedala, že už môžeme ísť. Keď sa bude dať, tak zoberieme ešte nejaké náboje, alebo lieky, alebo čokoľvek. A myslím, že budeme môcť odísť. Dobre, už budeme asi musieť odísť, ale neviem ešte. Budeme mať ešte, dúfam, čas na to, že toto preskúmať. Tu nič není, ešte sa pozrieme. Tu je net, potrebujeme prejsť, to zoberieme. A ešte túto krabicu pozrieme. A pomaly ešte pôjdeme. A ozveme sa, keď budeme na mieste. Tak, už sme na mieste. A vlastne teraz musíme počkať 30 sekúnd a potom nás tuto pomocou lode vyslobodia, takže tu hľadám taký typ. A vlastne teraz nás vyzdvihne vrtuľník a vlastne odletíme preč. A vlastne teraz sme dokončili hru.